Nová porotkyňa v Talente. Ja obdivujem, koľko talentu sme teraz videli. Fenomenálne číslo. Prvý zlatý buzzer. Pro tohle sem cieľ. A veľký príbeh, aký tu ešte nebol. Vďaka talentovej show som mala možnosť poznať moju biologickú sestru. Minulý rok vyhrala finále Anna Sližová. Česko-Slovensko má talent. V stredu o 20:40 na Jojke.